tradičným športovým podujatiam v Sobranciach jednoznačne patrí každoročný tenisový turnaj, ktorý od roku 2007 nesie názov Memoriál Petra Štelmáka a Ladislava Madarasa. Inak tomu nebolo ani tento rok. Som veľmi rád, že sa opäť po roku stretávame pri tomto 16. ročníku memoriálu Petra Štelmáka a Laca Madarasa. Veľmi si vážim, že tenisový klub organizuje toto podujatie v meste Sobrance. Je na vysokej úrovni a z roka na rok sa na ňom zúčastňuje oveľa viac prívržencov tenisu v meste Sobrance. Tenis má v Sobranciach hlboké korene. Éra tenisu začala v meste okolo roku 1970 a postupne naberala na intenzite. Treba povedať, že je to pekná tradícia nášho klubu. Klub oslavil pred dvomi rokmi 10. výročie vlastne založenia a to bolo vlastne len také vyústenie tých všetkých snách športovcov, ktorí milujú tenis, že sa to vlastne pretvorilo do klubu. No a ten turnaj, ktorý organizujeme aj tohto roku, je vlastne 16. pokračovaním a spomienkou na dvoch našich kamarátov, ktorí s nami hrávali ten tenis. A je to vlastne taký úvod do sezóny, ktorá začína kdesi okolo konca apríla a trvá vlastne do októbra. Príťažlivá hra, prinášajúca zdravý, ducha i telo osviežujúci pohyb, uvoľnenie v kolobehu modernej doby a zároveň náročný šport na fyzickú kondíciu, psychickú odolnosť a intelekt. Tenis je príťažlivý pre každého, pre deti, mládež, chlapcov i dievčatá, pre mužov i ženy, pre mladých i veteránov. Som členom tenisového klubu v Sobranciach, pôsobím tu už svoj druhý rok. Začal som s tým pretože tenisu sa venujem ako samouk už od svojich 16. Uskutočňujeme tu turnaje, napríklad ako dnešný memoriál Petra Štelmáka, kde spomíname na jeho pamiatku a taktiež organizujeme viacero turnajov. Tenis si počas posledných pár rokov získava v Sobranciach stále viac fanúšikov a priaznivcov. Tento tzv. Biely šport však v sebe zahŕňa viac ako len samotnú hru. Navonok to vyzerá, že vlastne je to len samotná hra, ale obnáša to pre všetkým aj veľkú prípravu, veľkú brigádnickú činnosť a hodné hodín, ktoré sú odpracované pre prospech nás, ktorí hráme, ale aj pre tú mladú generáciu, ktorú chceme zapojiť a vytvoriť tak priestor na to, aby mohli športovať v Sobrance. My sme taká mladá generácia, nové posily v tíme a budeme sa snažiť to tu prebrať, akože aby niečo tu ostalo tých v Sobranciach a dúfame, že sa nám to podarí a že nové síly obohatia tento klub. V čom sa teda skrýva príťažlivosť tohto športu? Je vždy zaujímavý, plný napätia, radosti z podarených zásahov i športových sklamaní z neúspechu a plný nádeje, že ďalší úder, ďalší game, set či meč bude lepší, vydarenejší a úspešnejší. Mesiaci máj sa v Sobranciach uskutočnil už jubilejný 30. ročník okresnej súťaže Slávik Slovenska 2022. Na pôde Centra voľného času v Sobranciach sa po dvojročnej covidovej pauze stretli súťažiaci zo Sobranského okresu. Súťažilo sa v troch kategóriách. Dnešná súťaž prebieha podľa pravidiel, ktoré sú celoslovensky dané a súťaží sa v troch kategóriách podľa jednotlivých ročníkov v školách. Je nám veľkou cťou, že do tohto ročníka sa nám prihlásili 12 súťažiaci, ktorí sú rozdelení do týchto spomínaných kategórií a veríme, že všetkým sa bude dneska dariť a výhercom, ktorí postupia do krajského kola, budeme držať palce a samozrejme blahoželáme. Pre všetkých účastníkov tohto ročníka bol záväzný repertoár piesní, ktorý bol zverejnený v spevníku Slávika Slovenska 2020. Pre vás
som si dve pesničky, jednu s doprovodom, jednu bez, Zahrajce hudáci a Oj každá divočka. Venujem sa spevu už asi 6-7 rokov, rada spievam ľudovky, nie som v žiadnom súbore, ale ma to veľmi baví. Viac ma bavia ľudovky spievať. Cieľom celoslovenskej postupovej súťaže je spontánne zblíženie detí so slovenskou ľudovou piesňou ako základom našej kultúrnej identity. Garantom súťaže je operný spevák Peter Dvorský. My v Sobranciach organizujeme okresné kolo. Vyhercovia na prvom mieste zo všetkých kategórií postupujú na krajské kolo a v júni sa bude konať celoslovenské kolo. Víťazov okresného kola zo Sobraniec už v júni čaká krajské kolo. Okres Sobrance budú reprezentovať Lilien Ferenčáková zo základnej školy Lekárovce, Nikolás Demeter zo základnej školy Komenského 12 Sobrance a Viktória Hricová zo základnej školy Komenského 6 Sobrance. Najradšej spievam ľudovky a venujem sa spevu 4 roky. Porota mala náročnú úlohu vybrať tých najlepších. Dneska sme mali tri kategórie. Také prekvapenie by som povedal pre nás bol práve Nikolás Demeter z základnej školy Komenského Sobrance. Uvidíme a prajeme mu veľa úspechov, ale aj všetkým zúčastneným pedagogom prajeme veľa trpezlivosti, ale aj veľa práce aj pri tých, ktorí budú postupovať teda do krajskej súťaže. No ale aj tým, ktorí dneska neúspeli, aby sa nevzdávali, aby na sebe pracovali a tak, ako som spomínal, aby urobili všetko preto, aby sa zlepšili a možno nás prekvapia na budúci ročník. V 8. máj 1945, deň víťazstva nad fašizmom a ukončenie druhej svetovej vojny, bude v pamäti ľudstva navždy zapísaný ako deň, keď si národy oddýchli od hitlerovského týrania a zastali na križovatke utvárania budúcnosti. Tento deň by nám mal pripomínať skutočne také hodnoty u ľudí, že by si to vážili na celý život, že by nezabudali to, čo bolo predtým. 6. mája 2022 si zástupcovia Okresného úradu v Sobranciach Zväzu protifašistických bojovníkov Sobrance spolu so zástupcami mesta a politických strán pripomenuli tento deň položením vencov pri pamätníku vojakov Červenej armády v Sobranciach. Dnešná akcia sa týkala 8. mája ukončenia druhej svetovej vojny, kde zavládol na celom svete mier pri podpísaní kapitulácie fašistického Nemecka so spojencami, ktorí oslobodili Európu a celý svet. Ja som veľmi rád, keď toto sa vždycky urobí, že sa pripomenie. Len mrzí ma, že menia sa názory ľudí z tých, ktorí ešte nedávno tlieskali niečomu, tak dneska sa otočili a zabudli, že tie dejiny sa prekrúcať nedajú. Je preto našou morálnou povinnosťou chrániť ciele a ideály, za ktoré bojovali a položili svoje životy mnohí jednotlivci. To si pripomenuli aj v Sobranciach vypustením symbolických holubíc mieru. Môj taký záver je, vážme si mier, ktorý máme teraz 77 rokov, tak aby sme ho, jak som povedal nakoniec, mali najmenej ešte 77 rokov, aby sme z tej krásnej našej republiky Slovenska neurobili len holú púšť. Pre väčšinu z nás je život v miery samozrejmosťou. O udalostiach spred 77 rokov mnohí vedia iba z učebníc, z médií či z rozprávania. Stále sú však krajiny, ktorých obyvatelia trpia ozbrojenými konfliktami. Vážme si preto mier, ktorý máme a buďme solidárni tam, kde je treba. Lebo mier nám nesmie zovšednieť.